úpravy hlavičky a pety fungujú rovnako. Prejdem si na ktorúkoľvek stránku, prejdem hore na upraviť s Elementorom a vysunie sa mi kontextové menu. Keď kliknem na upraviť s Elementorom, upravujem aktuálnu stránku, ale nachádza sa na nej aj hlavička a peta. Keď chcem upraviť hlavičku, kliknem si hlavička a už rovnakým spôsobom upravujem text v hlavičke, menu. To isté, keď chcem upraviť petu, dám si footer tak, a už si upravujem petu. Týmto spôsobom